Joj, Bože náš, Oče náš, Bože náš, Oče náš, čo robí bača náš, čo robí bača náš. Joj, do zberačky hľadí, do zberačky hľadí, hladí sírčok mladý, hladí sírčok mladý. Valaský Oče náš, ako sa ty bača máš? Keď som išiel cez tri duby, postretol ma tam vlk chudý. A ja na ňo síva, a on si len chvostom kýva. No počkaj ty vlk chudý, prídeš mi ty do kolíby, nátrem ti rydlojom a posypem popolom a potom ťa vyobšívam tým najväčším bunkovom. No, poďme pásť ovečky a na znak Božskej moci dáme každej 12. ovci zvonec. Amen.